Milí priatelia, rada by som vás pozvala z tohoto miesta na piatkové popoludnie, kde sme pre vás v spolupráci so Zelenou žabou, so športovým klubom Revel a občianskym združením Family Gym pripravili popoludnie plné zábavy. Celé sa to nazýva Deň rodiny, ide o to, aby sme zabavili nielen deti, ale aj vás dospelých, aby ste si trošičku oddychli, vypli a strávili tu s nami príjemné popoludnie. Srdečne vás všetkých pozývam. Rád by som vás pozvala ja. Máme pre vás pripravené športové aktivity pre malých i veľkých. Tuto v športovej zóne bude o vás postarané. Dúfam, že nás prídete pozrieť. Tešíme sa na vás. Milí priatelia, a ja by som vás chcel deň pred oficiálnym otvorením Zelenej žaby 25.6. pozvať na akciu Deň rodiny, ktorá sa uskutoční na Zelenej žabe. Všetko je pripravené, tak dúfam, že sa tu všetci spolu vidíme a spolu sa zabavíme.